Je tu ďalší diel série Ozari a Zietim. Čaká ma tu level ovocný cyklus, ovocná slučka. Potrebujeme zásoby na dlhú cestu a našou úlohou je vyzbierať všetky bobule na čistinke. Tie bobule môžeme pozbierať, keď budeme používať príkazy move, choď. Máme tu banku kódu, tam nájdeme metódy nášho hrdinu. Náš hrdina je objekt Hero. Mám používať metódu move. Metóda je pripojená k objektu pomocou bodky. A mám vyzbierať všetky bobule. Takže Hero, choď nadol o dvojku. Argument 2, sme tu. Potom pôjdem doľava, tiež o dvojku. Nahor, tiež o dvojku. A vrátim sa ešte doprava. Tiež tento raz 1, 2 až o trojku. Spustiť.